Vďačný zo strany Siváka, aj pekné slova pre svoju dceru, ktorá slávi zajtrajšie narodeniny. Prajeme všetko najlepšie, lebo rodina je to najviac, čo máme. Pripájam sa, všetko najlepšie a poviem vám, že tento zápas Siváka som Nádherný. bez dychu pozerala, bez dychu. Pekne, pekne. Krásny. Bolo tam vidno prehľad, všetko tráfal a poďme na ďalší zápas. Nastupuje Dynamik. Nástupovka drsná. Vojna. Jo, máme šatku, vyzerá to nebezpečne. Možno aj niečo nebezpečné nám ukáže v klietke, Je to uvidíme. možné. Necháme sa prekvapiť, Nástupovka dobrá. čo to bude. Šatka až po oči. Maskovaný Dynamik kráča do klietky. Veľmi suverénne vyzerá Dynamik. Odhodlanie suverénne. Uvidíme, ako to pretaví v zápase. Toto je tuším K1, ne? K1 oni idú. Tuším, že áno, ale No uvidíme, uvidíme, čo čo to nám dá. borci predvedú. Som zvedavá, koľko za dnešný večer budeme mať trojkolové zápasy. Sme v polovici akurát gala večeru. No zatiaľ len jeden Zatiaľ trojkolový len jeden zápas. trojkolový. Všetko bolo ukončené skorej. Uvidíme, ako bude tento 6. zápas. To znamená, že presná polovica zápasov nás dneska čaká teraz akurát 6. zápas. Z komentátorského hľadiska vás zdraví Petr Žalka, reprezent Martinka Neštraková, Marek Neštrak alias Neštro. Ready the gestor. Yeah. A spolu ideme do 6. zápasu dnešného večera. Dynamik pred poslednou kontrolou rozhodcov a kročí nám do klietky ako prvý do modrého rohu. Vyzerá odhodlane, vyzerá suverénne, tak uvidíme, čo nám ukáže v zápase. Aj dosť naloženie, takže uvidíme, čo to dá. Ale A už ho máme v klietke a poďme pozrieť na jeho súpera, ktorým je Elmo. Drsné, hudobné české derby, ktoré nás čaká a už je pripravený aj druhý oponent z Červeného rohu. Poďme sa pozrieť na Elmov nástup. V červenom rohu nastupuje Elmo. za chvíľu... A už ho tu máme. A on má troška živšiu hudbu. Taká živšia hudba oproti tomu predošlému. A užíva si nástup, vidíme aj tanečky. Tanečky fajnové dáva a ide si chlapec. Vidno, že to užíva. S úsmevom na tvári, s tancovaním nás prevádza do klietky. Aj si spieva popri tom, tancuje, spieva. Sa nám blíži. Úsmev na tvári a ideme si. A vidíme, ako je rozdelené, majú nástupovky, Dynamik bol zahalený, taká agresívnejšia hudba, sústredený. Presne, tak A jeho oponent Elmo úplne opačný príklad. tanečný krok vydal. Živá hudba, tanečný krok, úsmev, spev. Teraz uvidíme, či vyhrá tanečky, eufória, alebo drsný pohľad a prístup. Poďme na to, daj dole triko. Ale vždy to tak prekvapí, že ten drsný na tej nastupovke je taký, že idem si drsne, zabijem ho a také, Áno, taký áno. vzor a potom ten druhý ho prekvapí. Býva to tak, býva to tak. Uvidíme, co Tak to sa bude. necháme prekvapiť. Roztancoval halu, dokonca aj nás komentátorov touto hudbou. Veľmi dobrá hudba, tanečná rytmická. Dúfam, že takto to pôjde aj v klietke. Ponáhla sa nám do klietky, ešte ho zastavili. Máme tanečnú hudbu a už máme posledná kontrola. A už nám ide dovnútra. A máme aj a jeho- privítajme si ho. Supera klietky obidvoch borcov, poďme si ich predstaviť.
Videli sme nástupovky oboch borcov, poďme si ich teda predstaviť. K1, 3x3 minúty a v modrom rohu 28 rokov, 189 cm, 15 výhier, 1 remíza, 4 prehry. Trénerom je Jaroslav Hitka, Frank, Steam, Jim, Adam, Dynamik, Jozef! V červenom rohu 32 rokov, 176 cm, 1 výhra, 1 prehra. Trénermi sú Justin Case a Karel Král. Elmo Moravec! Rozhodcom zápasu je Petr Gloučík. Poďme na to. 6. zápas dnešného večera. Dynamik versus Elmo. Neštrovi je dosť veselo. Dneska K1. Spolu s Martinkou sa tu zabávame, roztancovaná atmosféra. A ideme na to. Dynamik versus Elmo. K1. A už sa to začína. A začína Milí prvé diváci, kolo. Podali si sledujte. ruku. Začínajú veľmi pomaličky, nikam sa neponáhľajú borci. Vždy ma... Pekná predná. A Dynamik je skúsenejší. Výrazne skúsenejší. Krásny spodok, hneď za to zadný hák. Krásne zadné háky. Dynamik keby pridá nohy, tak by to bolo ešte nebezpečnejšie. No uvidíme. Ruky Teraz to... vyzerajú dobre, ale pekný hák Krása. od Elma, ktorý sa nezlakol v tej prvých kombináciách a vraca. Zatiaľ pekne dokrytú primá a toto krásna prestrelka, Dynamik ide dopredu, dáva do tých úderov veľkú razanciu. Áno, veľmi dobre, že sa nezlakol a vraca. Presne, nezlakol sa, ide oproti, Pekný dáva. low kick, dobre. Ale vidno, že Dynamik ho chce zostreliť, že vyslovene ide potom KO údere, dáva do toho celú energiu. Pekný spodok. Ale Elmo sa nezdáva, aj keď určite to si zatrasli tieto rány, Elmo ide stále. Dynamik signifikuje úder, potom pošle z druhej, že takto sa s ním hrajú. Aby sa Dynamik neprepálil, že dáva všetko do tých úderov a potom mu tá kontrolka zasvetí a krásny zadný overhead. To bolo cítiť, ale ide Dynamik dopredu, obidvaja, super. Pekný spodok hore zavrel. Zadný, dvíhak, hák, pekná kombinácia. Ale Elmo stále dobre bojuje, odoláva, aj dokonca vraca, vyzerá to veľmi pekne. Aby nás neprekvapil. No som Aj to sa prekvapený môže už teraz, že Toho ponorenia tam môže vystreliť volačo. na prvý pohľad by človek povedal, že teda Dynamik je favoritom, ale Elmo zatiaľ veľmi prekvapuje. prekvapil. Pekné low kicky, ale to určite necíti. Nepáči sa mu to? Dynamik ukazuje, že ne, ale väčšinou, keď fighteri ukazujú, aký Tak hlavu sa hrajú s nie, hlavou. tak tedy práve že pocíti. Viem to podľa seba. Hej, že robívaš túto Pekne, vraca. Krásna výmena obidvoch strán. Hovorím, môže prekvapiť a je to tu Veľmi pekne prekvapenie. Elmo z obidvoch strán. Dynamik krásne kombinuje tými rukami, nepoužíva vôbec nohy, spolieha sa na tie ruky, ale Elmo vraca, nedá sa. A to sa mi páči, že on ide dopredu. Ide, To je krásne. prekvapivo. Pekná predná, ktorá teraz cinkla až Nevadí. hlava. Elmo uznal, že hej, cítil som. No vidíme aj asi otázka fízy. Určite to bude rozhodovať tá fyza. Krásny low kick, ale určite to je Opäť ho cítiť. to nebolelo. A z vnútornej strany, dobre, Elmo zatiaľ s tými nohami výborne pracuje. Klobúk dolu, 30 Aj sekúnd. push kick. Do konca prvého kola 30 sekúnd, uvidíme. Mal by sadiť na ten ešte low kick, by tam mal kopať. Lebo tá noha už určite to zacítila. Presne, mal by dať. Pekný háčik vyhodený zatiaľ do luftu a pekný spodok zo zadnej, áno. Elmo si drží dištanc, vie, že rozpätie má väčšie Pekne, dynamiky. krásna rýchla kombinácia od Dynamika. Toto by určite Aj spodný. Krásne, ale Elmo drží. Ty kokso. Paráda. Elmo ukazuje veľký Wow. tvrďák. Pekné kolo prvé. Tak Wow. toto je A prekvapenie. dúfam, že budú ešte dve. Podaj vy. Ale treba, Dynamik ukazuje veľmi krásny box, ale treba vidnúť Elma, čo vydržal a dokonca aj vracal. Ukazuje, že je veľmi tvrďák, silný chlap. Vyzerá veľmi v pohode. Áno, jak keby nedostal tie bomby.
No uvidíme, či skúsi aj Dynamik teda nejaké tie low kicky, high kicky, round kicky. Elmo Zatiaľ vyzerá spolieha pohode. na teda... Zatiaľ sa spolieha na tie ruky, ale tie calf kicky aj low kicky písali od Elma, mal by v tom pokračovať. Ale vidno, že aj ten Dynamik krásne kombinuje tými rukami. Tam aj otvorený veľakrát je, ale Je to Elmo také- ide ako bujak. Príjme vrátiť, to krásny hak tam behol zo zadnej ruky. Tuto dvíha hak, ktorý Aj netrafil, toto, ale pozri, krásne nádhera. zaboxoval naspäť. Pekná výmena z obidvoch strán. Wow! Krásne, tuto krásna výmena. Dynamik troška zatlačil, ale pekné prvé kolo. Bol prekvapený som, Martinka, ty čo, jak to hodnotíš? No ja to som prvé kolo? unesená, ja som čakala, že Elmo to... Pekné, Ale borci idú ide, na to naplno. proste nezlakne sa. Ale ľúbi sa mi zatiaľ, že každý zápas nikto nevynechal, každý išiel proste čo to dalo, že celý sa Nevzdal fakt to. pobiť, že Hej, fakt hej. super. Poďme do druhého kola. Uvidíme, či uvidíme pekné výmeny. Fakt som A zvedavý. ideme ďalej. Ideme Elmo by na mal to. kopať ten low kick častejšie. A za sebou, nech to pocíti. A vidno už vidieť, že Dynamik, že vymenil guard, že tu prednú nohu si dal dozadu, má tam aj otlačku, určite to cítil. Darmo ukazoval, že nie. Áno, tedy to väčšinou najviac zaboli, keď sa Ale aj ukazuje, späť že v nie. tomto garde asi mu nechutil. Vrátil sa. Teraz prednú Dynamik pekne trafil, zatiaľ si mapuje svojho supera. Ale čo som si všimol, tak zatiaľ Dynamik tiež na také dynamické výbehy to dáva, že tam vypúšti 3-4 údery. A krása! Oh, nebezpečne, mal by Dynamik vrácať ruky naspäť po tých úderoch. Tak, tak. Tak, to je ono. Zatiaľ pekný zápas obidvoch strán. Ide mu pekne na nohu. Netrúfam si povedať, že kto je zatiaľ favorit, lebo je to fakt vyrovnané z jednej strany na druhú. Krásny zápas doručujú chalani, fakt. Na to, že sú hudobníci, vieš. Áno, klobúk dole zatiaľ, fakt. Ale vymenil opäť Dynamik guard, očividne mu nechutia tie low kicky. Toho musí boleť jednoznačne. Jasné, je to cítiť. A už je späť v starom, je vidno, že asi mu tie ruky chutia viac v tom bežu. Ale keď si všimneme, vidíme tam značku po tých low Áno. kickoch, po tej nohe, ale teraz pozor, krásny zadný hák. No, Elmo ide. Elmo mi príde taký komplexnejší. Áno, že zapája aj tie ruky, nohy. Keby Dynamik zapojí, podľa mňa nohy by bolo ešte o niečo nebezpečnejší. Hej. Predsa sú to veľké rukavice. Zatiaľ si merajú jeden druhého, krásne cúkačka, ale Elmo, nádhera. Tak, pekná áno. výmena, pekný spodok. Krásne koleno, z toho hneď zadný hák, to aj trafil, ale Elmo stále drží. Áno, ide, pozri. Stále drží, to bol Krása. čistý úder priamo do tváre, bez Pušky. krytu. Ale Elmo drží, akože klobúk dole, zatiaľ veľmi pekný zápasik, sledujeme druhé kolo. V tom postu je taký. Dynamik versus Elmo K1. Chlapci idú do toho. Minúta do konca druhého kola. Hovorila som, budeme mať 3. Volala Konečne. si to, Maťka. Druhýkrát. Ale zase sa ukázalo, ako si Martinka hovorila, že ten, čo mal tú takú sviežu nástupovku, kde sa netvorí nejak moc drsne, tak prekvapuje, že je taký uvoľnený, pracuje ruky, nohy. My sa bavili s Martinkou, že ten nástup prvý bol taký, Hej, taký šatka, taký agresívny a Že zabijem ťa. Elmo Tak. mal taký uvoľnený, tancoval si a prekvapil. oni robia aj takú hudbu, že ten Elmo... Pekný Oh. round kick, pozor. Wow. Toto bolo pekné. Ale Hovorím, vidno, aby nás ešte Elmo neprekvapil, aj to sa môže stať. Elmo dáva všetko do toho zadného úderu. Dynamik beží dopredu, ale teraz pekne Elmo išiel do strany. Pekná kombinácia 6 úderov, krásne teraz Dynamik zaboxoval. A Elmo pekný úhyb. Áno, veľmi dobre, zatiaľ som prekvapený, Milo. 10 sekúnd do posledného druhého kola, pekná pevná bodka, ktorá bola určite cítiť. Aj skúša a asi si pozrieme tretie kolo. A ideme do tretieho kola, ale Super. veľmi pekné dve kola z obidvoch strán. Jakého máš, Janis, favorita po dvoch kolách zatiaľ? Celý život som taký, že fandím tomu, kto na prvý pohľad nevyzerá. Takže by vyhral, čiže za mňa Elmo, ale klobúk dolu pred chlapmi, naozaj. Martinka, kto je tvoj favorit zatiaľ? Elmo. Za tieto dve? Elmo? Elmo, hej. Dynamik to mal tie pekné výbuchy, také 4-5 kombinácie, ale treba veľmi poznamenať, že aj ten zápas predošli, že nerotá sa tak dokrytu ako ten priamy úder, ktoré Elmovi prechádzali veľakrát, že mal tam nejaké dve predné Dynamik, ktoré kývli hlavou. Táto kombinácia na záver 6-7 úderov, to bolo Tá bola krásne. pekná, tá bola pekná. Aj tu krásne kolenko z toho hneď zadný hák. No uvidíme, ideme do tretieho kola, ale mám pocit, že Dynamik si to druhé kolo urval pre seba. Áno, jasne, že pozri, to je úplne, že wow.
No, dával si už pozor hlavne na tie low kicky viac. Áno, to bolo vidieť, že už si dával na to pozor. A ideme do tretieho kola. Druhý zápas dnešného večera, ktorý ide na všetky kolá. A to je super, nechaj tí fanúšici Áno, naozaj z toho áno. majú zážitok aj my. Ale pekná bitka dvojkolová, takže je sa na čo pozerať opäť. Vzájomný rešpekt, takto to má Krása, vyzerať. toto je pekné. Takto má vyzerať tento šport, vzájomný rešpekt, tvrdá bitka. No a máme tu posledné kolo. Kolo opäť Dynamik si nameráva svojho súpera. Skúša. Au, a teraz prekvapil, Elmovi chceli skopnúť, ale hodil úder. Elmo by to mal práve že viacej skracovať, si myslím. Už tie low kicky netráfa, keby tam dá ešte troška ruku, tak by to bolo asi lepšie, lebo samotná noha je strašne vidieť, ale už si to Dynamik číta tie low kicky, už si to nenecháva príjmať. Dostala si aj v rohu nejaké rady. Si cúka svojho súpera Aj. a pekne teraz obidvaja úhyby dali a pekná kombinácia opäť. Brutálne kombinácie. Ale Elmo drží jak stĺp. Aha! Oh, ale vrátil Elmo, teraz zatlačil Elmo svojho súpera. Poď! Ďalšie. Krása. Krásne výmeny, teraz sa prevzala iniciatíva od Elma, tlačí Elmo, svojho poď. súpera. Ďalší hák. Elmo Áno. ide dopredu, jak cúval, teraz ide opačne dopredu a zatiaľ vyzerá dobre, že tlačí. Klobúk dole pred oboma, chlapi Pekný naozaj. zápas a krásny A ďalší ďalšia. tvrdý low kick. Tentokrát na tú druhú menej rozkopanú. Áno. Elmo si povedal, že mu dokope obidve nohy. Nelen jednu. Teraz obidvaja v strede klietky. Pekná predná od Dynamika. Sa mi páči, že Elmo dostane bomby a potom sa ide oproti a zase bomby dá jemu. To je také vyrovnané. Ďalšia pekná predná, na toto by si mal dať, ale Elmo Pekne. pozor na tie predné, lebo prechádzajú od Dynamika. No uvidíme, či sa dostaneme k bodovaniu, ale... Ale Elmo ide dávať do toho srdce, to je vidno, že chce bojovať, chce sa byť. Nádherný zápas tohto večera. Minúta aj 15 sekúnd do konca kola tretieho. Áno, teraz si už postriehal tú prednú, ten Elmo si to pekne prijal na kryt. Cítiť na dynamikovom pohybe, že tie nohy sú teda načaté. Určite. To musí tie low cítiť, kicky sú jasné. cítiť. Pekná predná od Elma. Neviem, či by som si riskoval mať takto dole ruky, lebo Elmo dáva do tých úderov, hlavne do toho zadného, fakt, že celú váhu. Ďalší low kick tvrdý. Ďalší low kick, krásne, už tam aj zaboxoval. Áno, pekne, Elmo chce si to utrhnúť pre seba, je to vidno, že zabera, ide dopredu. Chce sa pobiť. Pekná predná. Nechcem akože byť moc múdry v tých K1 pravidlách, ale mám tam pocit, že tie K1 sú viacej bodované nohy ako ruky. Tiež by som za to nedal ruku do ohňa, ale asi hej. Pekný zadný hák tam behnutý. Teraz Dynamik krásne prebral iniciatívu. Peknou kombináciou. Držia 3 minúty, udržali v takomto tempe. Klobúk dolu. 10 sekúnd do konca kola, pekná výmena v strede klietky. 10 sekúnd, kto si to utrhne pre seba. Dynamik to zobral do Pekne. Toto sme mohli čakať. A máme koniec tretie kolo, uvidíme, ako to nabodovali ponoví rozhodcovia. A poďme si vypočuť víťaza dnešného večera, ktorý to bude. Martinka, čo hovoríš na zápas? Krásny, krásny. Konečne druhýkrát 3 kola. Ale pekná z obidvoch strán. Z obidvoch strán, áno. Nejaké jednostranné. Ani jedna strana sa Veľmi pekný nezlakla. zápas, klobúk dole chalani, obidvaja. Aj dostali, aj rozdali. Také fakt vyrovnané. No poďme na hodnotenie týchto neuveriteľných 9 minút výmien, low kickov, predných, zadných. Wow. Dámy a páni, predtým ako vyhlásim, páčilo sa vám toto české hudobnícke derby? Klobúk dole pred chalanmi, naozaj ďalší poradí druhý zápas na plný počet minút a poďme si to vyhlásiť. Víťazom K1 zápasu na 9 minút sa po bodovom rozhodnutí stáva modrý roh Adam Dynamik Jozef.
Ty vole! A jdem mluvit von? Zaslúži si. Elmo. Jo, je dobrý, je těžký, je rychlej, tvrdý. Musel jsem se vyžrat 10 kg nahoru, abych se mu aspoň přiblížil váhově a stejně má o 10 kg víc, ale nechal jsem tam všechno, fíza v kundě, no. Kámo, druhýkrát, čo som mal dnešný večer zimobriavky a doručili ste niečo neuveriteľné. Ty si zacítil, že tie low kicky fungujú a dokonca skúšal dynamik aj meniť guard, lebo asi ich cítil, aj keď sa tváril, že nie. Ukazoval ti, že nie. Že teraz ho to bude boleť, hovorí. Bol si vedomý, že to je cesta možno, ako by si mohol vyhrať? Tak jelikož je asi o 5 metrů vyšší, tak jsem myslel, že to bude jediná cesta, ale bralo to hrozně fízy. Ty kopačky berou víc než ty ruce, no. Áno, už postupne potom si ich žiaľ toľko netráfal, si sa pretáčal, už to aj on dobre napozeral, ale hlavne si sa nezlakol toho prvého kola a veľkého dynamického dynamika. A čakal si, že to bude takto vyrovnané? Hele, chtěl jsem vyhrát, ale věděl jsem, že to je tak 50-50. Klobúk dole, úprimne, vizuálne si bol outsiderom a všetkým, ja som si dal facku mentálnu, že som ťa podceňoval a už som sa pristihol, že som ti fandil ku koncu, že kokos, kámo, tak toto, čo už si robil, klobúk dole, naozaj. Hala, poprosím jeden veľký potlesk pre Elma! Chcel by si niečo povedať svojim fanúšikom? Jo, jsem rád, že fandili, i když asi víc fandili Dynamikovi, ale já jsem rád za každého fanouška. Chci pozdravit svoji rodinu, pap u sousedů, tam jsem nejvíc trénoval a poděkovat Justinovi a Skellemu, že se mnou šli do rohu. Díky moc všem. Gratulujem ku krásnemu výkonu, aj keď bohužiaľ to bola prehra. Drž sa, chlape. Čau. Nekecaj už toľko, reper, more, hej. Vzájomný rešpekt, pozdraví. Pekné gesto naozaj, lebo väčšinou bereme len víťazov na mic, ale Elmo si to zaslúžil, tak som bol rád, že si to navrhol. Chlape, co to mělo být? Lidi, já nemám slov. Já jsem strašně rád, že dokážu přijít a udělat tenhle výkon. Víte, rok jsem měl pauzu a všechny 4 prohry, které vlastně mám, jsem prohrál skrz zranění a kokot. Na rovinu, honil jsem peníze a vůbec jsem neřešil moje koleno, rameno. Šel jsem tam s 2metrovýma frajerama, nechal jsem si ustředit hlavu skrz svoji rodinu, ale dělal jsem to pro svoji rodinu, já nepiju ani nefetuju. Takže peníze šly rodině, ale i tak, prostě, já nevím, co tam mám už dál říct, brácho. Jinak, Elmo, wow. Byli jsme domluveni, že budeme kopat, ale chápu v postoji, to se mnou nejde, no, tak samozřejmě použil nohy. Budu na tramalu asi 2 dny, ale dobrý. A jinak, strašně bych si přál poděkovat v téhle aréně, byli jste výborní. I když vím, že na Slovensku možná jsem známý, možná je mezi Romama, tak si toho vážím, že jste někteří řvali a děkuju vám moc strašně. No minimálne pár gáčov zo Slovenska si ťa teraz obľúbilo a aj Elva, takže vitajte ešte raz na Slovensku. Dámy a páni, potlesk pre Dynamika! Děkuju moc a chtěl bych sem ještě poděkovat mým trenérům do Anglie a klukům, kteří přišli se mnou do rohu. Jaro, to je nejlepší trenér, který ho znám tady v Bratislavě, brácho. Fakt top, je mladý, ale strašně šikovný. Jinak, this message goes to my trainers in England. Frank team, Marvin's gym, Adam, I fucking love you lads. I hope you're doing well and we'll get ready to for next fight and we'll fuck anyone you up, trust me. A chtěl bych sem ještě říct, moje ségra má dneska narozeniny, takže hodně štěstí, zdraví a lásky. A chtěl bych sem pozdravit mého syna, Tiago. Be proud of your father. Hope one day you're gonna be in this ring as well. Díky moc, mějte se krásně a jdeme na další fight. Gratulace, chod si užiť zaslúžené víťazstvo a predtým, ako my budeme pokračovať s 7. zápasom, tak teraz prichádza, nech sa trošku roztancujete, naladíte na ďalšie a ďalšie fighty. Halftime show Koláčovské trio.